Čaute ľudia, vítam vás do ďalšieho dielu z Growtopia. Ježiš, ja už natáčam. Dneska tu nie som sám, som tu s viacerými ľuďmi, spolu s Tiborom, s Alfikmi a Maťom Adamkovičom. Komu hovoríš? Veď je to na YouTube. Nenadávaj mi tu, ty. Čo je? Nejde to. Tajné dvere. A heslo je toto tento svet. Počkaj. A práve všetci tu na ňu čumia. Počkaj, jak bol ten svet? Jak hrá nejakú hru? Polaco. A ukážem vám môj svet. Pozeraj, čo tu mám. Nemôže ma nakaziť zombík. A nemôže tu nikto niekoho pancovať. Mám Diamond Rings. Ale mne to dovolil. A Maťovi som dovolil, aj Alfikom som dovolil. Ale teba som nedovolil. Potom ťa zavolám pri... Hej, je to na to, že ťa zavolá, hej? Nepoď. Počkaj. Ježiš, Maťo, ty si opies. Sorry. Babligloky moje. Strieľaš? Ja mám srdiečkový luk. A aký môžeš mať ešte? Taký ohňový. Tak si ho zober. Ale nemám volo. Ty to na to... Mario! Ale viete, aký som pro parkoure v Growtke? Ja som skoro za všetkých najlepší parkour a predbehnem aj najlepšieho parkouristu. Ukáž. Môžem? Ale to čo funguje. Hej, rovno keď som umrel. Subscribe. A zrýje. Golden Angel Wings. Čo? Adventure som dokončil. Varný do lomného do Growtku. Čo hráš? Čo hráš? Tú hru na toto. Ježiš, ja nevidím cez to Adventure. Same varný. To musí byť najcool toto opakne. Lebo toto určite bude stať. Ľudia, prepačte, ale laguje mi to. Alfie, to je strašné. To je veľmi dobré. To je veľmi strašné, počúvaj. Mokré. Hej. Posrujte, vdvíhajte ma. Som na pána. Magur. Kúpala novú alkohol. Ježiš, Majte, ty si odpieskol. Andrej SP, Black Maso 1. A je to niekoho Warlock? Není to Warlock. My Poláci. Čože? Pomoc mi od tohle čarodějnice, hele.
Jo, tadle je baba. Michal, koľko ty video natáčaš v tejto hry? Neviem. Že mňa tu ja chci pomôcť. Ne, tobie ne. Ježiš. Prečo ma dvakrát za sebou klikli? Aha, že som napísal. Chcete. Toto. Prečítaj. Vieš, čo som napísal? Ale ste na kúpalisku. Ja som už. Natáčame video. Tak? Takže s Bohom. Už to koľko. Veď každému skoro. Takže chlapi, pre toto video by to mohlo byť všetko. Ty by asi končím video. Dobre, čaute ľudia. Ukážem. Čaute ľudia. Čaute.